Vie to. Neviem, kam šiel. Je u Harveyho. Ako vieš? Kam by si išla ty? Viem, čo urobil, ale nemal na výber. Čo, ak mi neodpustí? A čo, ak áno? Mike. Musím zistiť, či to je pravda. Ako ti to pomôže? Chcem presne vedieť, čo bolo medzi vami dvoma. Kravaťáci. V piatok o 21:30 na Wow.